Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť e-shop a chcel by som spraviť reklamu e-shopu Siluruskn, alebo ako sa to volá, Siluruskn.sk. Veď odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo kontaktným formulárom, kontaktné údaje ako je e-mail alebo telefón pod videom, alebo len odkaz, kde je kontaktný formulár, kde môžete vlastne napísať e-shopu, aj keď ja z týchto videí nič nemám. A zadarmo mi len párkrát poslali nejaké veci z rybárskych obchodov ako trojháciky, oceľové lanka a posilovať záberu na zubáca. Ale to bolo strašne dávno. Konkrétne ma zaujímajú takéto živé nástrahy, ako sú kostné červy, cervy a dáždovky a podobné. Zadarmo mi nikto takéto niečo neposle nedá na ryby. Alebo nejaký posilovať záberov. Jeden mám taký Predator Liquid, som si raz objednal. Zatiaľ sa mi nepodarilo nič chytiť, keďže mám aj problém chytiť rybičku vo Vajnorskom jazere. Máme záhradu vo Vajnoroch a chytám vlastne na Malom jazere. Potom máme hneď pred záhradou. Už som chytil pár štúk, ale len také malé, ktoré nemali mieru. Také 55-ky, 50-ky. Ale zvyčajne to mali asi úplne v krku. Zadraté, lebo málo kedy som pri udici, keďže musím robiť na záhrade veci, ako je pílenie konárov, hrabanie, strihanie, trhanie buriny a tak, alebo krmenie mačky, tak nemám čas na to. A vždycky, keď prídem k udici, tak bude policajt hore, alebo je ryba už v strome, keďže chytám kúsok odpadnutého stroma, teraz sú tam dva spadnuté stromy, tak je to dobré miesto pre dravcov. Alebo mi rybky obzerujú korytnacky, lebo je tam aj kopa korytnaciek. Preto by som veľmi chcel aj nejaké tie rybičky v náleve. Zadarmo mi nikto nedá. Alebo takéto nejaké posilovace na dravce. Tuto sú. Tento odkaz si tiež nájdete pod videom. Tuto je vlastne taká sada, kde sú dva posilovace na šťuky, na sumce a tuším na zubácov. Na šťuku je tu červený zlatý, na sumce sú dva také zlaté a na zubáca zlatý a zelený. Zadarmo mi nikto takéto nedá. Neposle za video. Tuto je sprej na sumca. To je dobrá vec. Tuto máte jednotlivé veci. Pochybujem, že mi niekto zadarmo poslal niečo takéto. Za video. Všetci mi len sľubujú. A zvyčajne si zo mňa robia srandu aj z jedného e-shopu, čo mi stále vyvolával jeden chlapík večer. To som natáčal nejaký rant, že sa im zvýšilo, čo sa týka zákazníkov a podobne, a že mi chcú ako nejakú odmenu a takéto, že mi aj nejakú finančnú odmenu poslú a tak, a už sa mi potom neozval. Takže aj takto to býva. Tak čo už. Ale ďakujem vám za každý odber a like a odporúčam vám pozrieť odkazy pod videom, konkrétne tieto živé nástrahy a posilovace záberu. Tak to by asi bolo všetko. E-shopu Siluruskn, alebo tak nejak sa to volá, tak vám odporúčam. Veď všetko potrebné nájdete a zistite pod týmto videom.
Tak vám ďakujem a lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.